programu je bod, ktorý zo zákona, my sme si síce na ustanovujúcej schôdze zvolili dve komisie na ochranu finančnú, kde je predseda inžinier Heitmann a ochrana verejného poriadku, to je pán Dobručáni. Ešte zo zákona nám vyplýva zvoliť komisiu na ochranu verejného záujmu podľa ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov. Táto komisia nemôže pracovať tak, ako sme sa dohodli, že keď komisia pracovať, že kto môže, alebo proste, že v každej komisii každý bude, pretože toto sa týka, verejný činiteľ musí každý rok sa priznať k svojmu majetku teda a táto komisia má o tom vlastne mlčať a tak, ako sme to urobili v lani, nebolo to celkom košer so zákonom, že ja som sa teda priznal svoje aj pohľadávky, aj finančné prostriedky, aj všetko. Toto je, práve na toto má byť tá komisia a mala by minimálne teda trojčlenná, ktorej ja toto odovzdám, oni to skontrolujú teda, ale budú vás informovať. Takže do tejto komisie by som vás poprosil, aby ste navrhli nejakých poslancov, ktorí by... Je to, táto komisia zasedá raz za rok, v podstate po marci, keď daňové priznania tieto veci sa robia, aby si to... Nie je to problém robiť aj pred zastupiteľstvo sámu, si cez zastupiteľstvo mimo. Poprosím vás nejaké návrhy, kto dobrovoľne, alebo kto má nejaký návrh. Takého, kto sa trošku môže rozumieť daňovému priznaniu, Janka. Lúbka. Janka Lúbka a jedného chlapa. A ja by som navrhol. Jo, s tým nie je problém. Takže môžeme v takomto zložení. Budeme voliť aj teraz predsedu, alebo môžem navrhnúť pani Fibichovú, alebo si potom medzi sebou zvolíte. Takže dávam hlasovať, kto je za to, aby komisia na ochranu verejného záujmu podľa ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov pracovala v zložení pani Fibichová, pani Hatalová a pán Bartoš s tým, že predseda bude pani Fibichová. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že komisia na ochranu verejného záujmu bola jednohlasne zvolená. No a prejdeme na 9. bod, tým je návrh a schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolnivé číslo 5/2012 o zbere, preprave a zneškodňovaní odpadov. Toto VZN-ko sme mali tiež staré, ešte koruna, nebolo v súlade so zákonom. Dúfam, že tiež ste ho všetci dostali mailom. Ja ho tak stručne ho prebehneme. Program odpadového hospodárstva, ktorým sa riadi každá obeca, to sa vlastne riadi program odpadového hospodárstva životného a obvodného úradu životného prostredia. Naposledy bolo novelizované v 2005, takže odvtedy nie je našou povinnosťou meniť nejak alebo nadzory. Je tu povinnosť vypracovať vlastný program odpadového hospodárstva. Každý pôvodca odpadu, právnická alebo fyzická osoba podnikateľom, ktorý produkuje ročne viac než 500 kg nebezpečných odpadov alebo 10 tón ostatných odpadov. Poľnohospodárske družstvo takýto program, myslím, má a neviem, asi iné prevádzky nemáme k Dolnému, aj kto by takéto množstva odpadu robil. Nový pôvodca odpadu do 3 mesiacov. Ako? Nie, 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 nie. Ale povinné je... Je to aj povinné, tak sa zbyt. To je vedľajšie, ak sa plánujem. No počkaj, tak potom by sa to bylo zo zákona. Pokiaľ máš povinnosť, každý podnikateľ má povinnosť vypracovať odpadový program na základe programu z obvodného úradu životného prostredia. Áno, máme to aj potvrdené obecným úradom. To je napríklad obecným platným činom. Si pripomovali, no? Bolo treba takého odpadového hospodárstva, taký fascikel spracovania tam všetky tie odpady, triedy,
takisto aj okresnúra na musel odsúhlasiť. Povodca odpadov na území obce, ktorí vypracujú program, obec pracuje vlastný program do 4 mesiacov od vydania programu okresového kraja, to som spomínal. Nový povodca do 3 mesiacov, určite ste to čítali, ktorí povedli nakladať s odpadmi, alebo inak zaokladať súhľadu so zákonom, najpávam s odpadmi sa zaradiu podľa katalógu odpadov. Samozrejme, že sa zakazuje ukladať alebo ponechať odpad na jednom mieste, ako na mieste na to určenom, neškodniť odpady, vypúšťanie hádzovaním do vodného toku alebo tieto veci, ak vlastník spracovaný sa zistil, že na nezmutnosti bol umiestnený odpad v rozpore so zákonom, je povinný to bezúkonne oznámiť obci alebo vodnému úradu. Nakladanie s komunálnymi odpadmi, okrem elektronických, to máme zmluvu s Brantnerom, to všetko máme v súlade so zákonom. Dokonca teraz zmluv vyvinul takú aktivitu, pretože budú tie zmluvy, sú platné myslím do 2013 a samozrejme, že to nie sú malé peniaze, musí sa robiť verejné obstarávanie na takýchto, lebo tam sú sumy, koľko sme platili za najšie, 22 tisíc vyše nastál odpad, takže tam musí byť verejným obstarávaním a ZMOS vyvinul takú aktivitu, že ja som sa tam tiež osobne prihlásil za obec Donovnýho Haje, teda za 80 eurový poplatok budú robiť centrálne verejné obstarávanie pre obce. Za 80 eur nedokážeme obstarať nič. 350 eur to sú minimálne poplatky, čo obstarávateľia berú a je nemysliteľné, aby každá obec nejakého brantneráka alebo z pozbieho vodníka obstarávala, takže vlastne sa toho aj trošku zbavíme, že to urobí ZMOS za nás. No, sú povinní zapojiť sa do systému zberu. Systém zberu prepravy je tu popísaný. Dvakrát roku zabezpečíme zber elektronického odpadu. To je skoro také tie veľkoobjemové kontajnery, čo robíme teraz, budeme robiť na jar. Zberný systém nepočíta so zriadovaním samostatných zariadení na zber elektroodpadu. Máme tu v tomto VZN-ku, čo sme museli tedy prijať, sme nemali tento box, čo je tu dole. A v škole je ten e-box, takže tieto typy zberných nádob, to sa toto VZN-ko tiež toho týka, kde sú popísané druhy elektroodpadu. No a miestne poplatky za zber prvkového zneškodzania komunálneho miestny poplatok je vo VZN-ku, ktoré sme prijímali ešte 15. decembra, pretože to muselo byť pripravené k 1.1., aby bolo právoplatné. No, 5. bodom je sankcie, môžu sa uložiť právnické alebo fyzické osobe pokuty, to zákona má poruší povinnosti vyplývajúce zo zákona z tohto všeobecného zákona nariadenia. Pokuta je príjmom obce, pri ukladaní pokuta postupuje podľa všeobecných predpisov o priestupkoch. Zmeny a doplnky tohto VZN schváluje obecné zastupiteľstvo dňa. Dňom účinnosti toto všeobecného zbere prípadne škodných odpadov zrušuje všeobecné VZN o nakladaní s komunálnym odpadom číslo 3/2000 a 1/2001 o zbere prípadne škodných odpadov. Tiež mali sme to staré 10-11 rokov, takže viac menej tá prokurátorka to zobrala, takže už to je zastaralo. Má niekto nejaký dotaz, otázku, návrh, zmenu k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu obce? Aby som mal tretí odsek, v treťom dieli je veta. V rámci zavedeného systému zberu obec pre každého producenta odpadu zabezpečuje zberné nádoby. Zdarma? Ja by som tam dal zároveň. No, ale zabezpečuje, nie, poskytuje. Zabezpečuje. My kupujeme smetné nádoby, ktoré sú tu. Keby tam bolo poskytuje, musíme ti ho dať zadarmo. My ich zabezpečíme a k tomu, komu chýba zberná nádoba, tak si tak môže prísť. Tak nám to povedala na školení teraz v Bratislave priamo pani dostavila zákon o odpadoch. Na toto sme sa jej pýtali. Zabezpečuje. Nie. Vy zabezpečujete, keby bolo v zákone, poskytujete, musíte zdarma, ale vy im to zabezpečíte a oni si to prídu k vám kúpiť. Pokiaľ budeme tak nakladať s odpadmi, že vôbec nebude doplácať, tak
koľko nás bolo, 1600, áno, priam 10 eur, tak 16 tisíc sme mali vybrať, okrem toho tam máme 1400 eur nedoplatky, takže tam máme vybratých 14,5 a platili sme 22,5, takže tam máme 8 tisíc nedoplatok. Minieme 240 tisíc na odpady. Keď budeme mať zarobených 8 tisíc, môžeme dávať aj zadarmo nádu. Nie, na tom sa nemá zarábať, samozrejme to. Ale nemá obec ani doplácať na odpady. Tak uvidíme tých 14 eur, čo to prinesie. Možno, že to prinesie, že ešte viacej bude neplatičov a začneme aj exekútora použiť. Ale to už... To, do konca februára uvidíme, ako zberný dvor dopadne, či nás vyberú. Dobre, k tomuto ešte niekto niečo? Neviem, tam myslím si, že k tomu bodu netreba doplňovať. Zabezpečiť, že je. Keď je to vysvetlené, jasné. Môžeme ešte teda, či je to adekvátne použiť tam v 9. bode, kde sú zber elektroodpadu. Ktorý je odstavec? Tretí odstavec, 9. bod. Keď bol zber takto elektroodpadu a ľudia to dali na ulicu, tak aby sa nestalo, že prídu si nejaký, pozbierajú nejaké veci, vymontujú to a najmä to hodíme za vidinou potom a budeme mať s tým problémy. Že či by nebolo dobre tam doplniť podobnú alebo takúto vetu, že elektroodpad môžu zbierať iba oprávnené firmy, zber inými fyzickými alebo právnickými osobami bude finančne postihovaný podľa článku 5 sankcie. Je to tam možné? Tak vložiť ešte. Aby sme tam mysleli, teda, neviem, čo si myslíte, že... Cigán zebere odpäť. No, a ráne to hodené za vidinom, teda, že keď to bude vyložené... Nakladať s nebezpečným odpadom, to je zo zákona. My nesmieme citovať zákon, čo nám prokurátorka vykla a my keď vieme túto, že môže nakladať iba fyzická právnická osoba, ktorý má na to právne, to hovorí zákon. Tam z nebezpečným... Opravnené firmy som hovorila. Čiže zbier iných. Obec je organizačná nápomocná pri zbere elektronického odpadu a spolupracuje s opravnenými firmami zabezpečujúcimi zbier. Len táto opravnená, to je myslené, že len táto opravnená firma je... No, my keď sme to zbierali, ja som chodil po dedine tých, čo som videl, tak som ich na to upozorňoval. No toto odstráni zberný dvor. Nebudeme dvakrát do roka zbierať elektroodpad, ale každú sobotu, keď bude otvorený zberný dvor, nemusí to občan mať doma pol roka čakať, lež my budeme zbierať odpad a môže to tam doniesť, ale ja myslím, že toto je dostatočne jasné. A už máme pokutové bloky, tak keď budeme zbierať elektroodpad, tak si môžeme rozdeliť službu a celú noc budeme chodiť po dedine a môžeme zarábať. Je to fakt, že ja som vyhnal dve partie rómskych spoluobčanov z Máne, ktorí priamo mne pred domom rozoberali tam elektrickú trúbu, akože a ja neviem čo. A tam pre tie firmy potom to nie je elektroodpad zaujímavý, lebo oni s odpadom majú problém. Oni potrebujú práve to vnútro. Takže je to pravda, ale musíme to zvládnuť nejak tak. A ešte tu v piatom odseku sankcie vlastne nie je uvedená výška pokuty. Tá výška pokuty sa bude uvedená. Výška pokuty je súhľadne zanimizovaná. To je podľa správneho konania a tam to sú... Obec môže dať výšku do 33 eur pokutu. Máme 5 eurové, ľudia 16. Na výstrel môžeme dať 5, potom môžeme dať 10, potom môžeme dať 16, potom 16 a 5 je 21, potom môžeme dať ešte 32. Kombináciou týchto blokov. To záleží od toho, ako... Ale... Viac menej pokutu, keď to niekto rozoberá, vybere si odtiaľ nejakú súčiastku a stačí si ju zovačku, tak je to dosť ťažké. Je rozdiel, keby to, že uchytíme, že teda to naložil, niekde zariadenou to rozobral a vyhodí tam ten odpad, tak možno. Ono, keď niekomu dojedem, že no počuje, čo to rozoberáš, dávaj 5 eur, tu je pokuta. Tak asi neviem, či pochodím. Skôr by som povedal, že tým, keby sa to sem aj dostal, však je to tu napísané oprávnenými osobami, ale skôr potom, keď sa bude dajme toho vyhlasovať, že sa zbiera odpad elektro alebo také niečo, tak v rámci vyhlásenia
Do tej relácie je upozornené občanom, že niekto... v prípade, keď niekoho vidia, že to niečo s tým robí, tak nech to nahlási k nám, alebo nech mi zavolá, keď ja tam vedem. Alebo lebo sa stane také, že oni prídu, zoberú televízor, alebo čo vymontujú si, čo potrebujú, a ostatné vyhodia, zavadia. Lebo oni tiež chcú len ten tú dech, alebo aj tie kovy tam, čo sú. Áno, áno. No. Pokiaľ nie je ten dverný dvor, tak... Alebo to môžeme skúsiť urobiť tak, že dohodneme sa s brandmerákmi a nebudú to vykladať na ulicu, ale nech sem donesú veľkoobjemový kontajner, dáme tam zámok a bude otvorený, ja neviem, večer, od 4. do 6. dáme tam zamestnanca obecného úradu a bude sa to uzamykať. No len to už nie je pohodlné pre občana, lebo takto to vyloží pred domom. Teraz keď z húlu pôjde niekde pri školu starú, alebo... Ale musia sa to naučiť, lebo do zberného dvoru... Tak áno, musia, však ja len hovorím, že zatiaľ, keďže nie je zberný dvor, môžeme to aj takouto formou skúsiť dohodnúť, keď vedia doniesť na papier kontajner, možno vedia doniesť aj, alebo ho dáme zložiť na obecný úrad, sem a budú sa zbrantíne bránu. No, že počas dňa... Počas, skúsiť. No ale keď sú ľudia, robote ľudia, tak musia byť aj večer. Dobre. Ešte niekto niečo k tomuto VZN-ku? Pokiaľ nedám hlasovať, kto je za to, aby sa Všeobecné záväzné nariadenie obce Dolnejovej číslo 5/2012 o zbere, preprave a zneškodňovaní odpadov prijalo v tomto znení, kto je za to? Je niekto proti? Držal sa niekto, konštatujem, že VZN číslo 5/2012 bol jednohlasne prijaté. Všeobecným záväzným nariadením, ktoré máme na programe, návrh a schválenie číslo 6/2012 o zjazdnosti a schodnosti miestnych komunikácií a chodníkov. Čiže tiež ste ho dostali, dúfam, že ste si ho preštudovali. Podľa zákona toho a toho sa uznesíme na tomto všeobecnom záväznom nariadení. Upravuje povinnosti pri odstraňovaní závad schodnosti prechodov prechodcov miestnych komunikácií na prejazdných úsekoch ciest cez obec, ako je závad schodnosti miestnych komunikácií určený výhradne prechodcov miestnymi komunikáciami obce, rozumieme všeobecne prístupné užívané ulice, cesty, priestranstva. Paragraf 2. Zabezpečenie závady zjazdnosti je povinný bezpečiť a odstraňovať vlastník, respektíve správca. To je miestne obec, v prípade investičných akcií investor, respektíve dodávateľ. Závady schodnosti s nečistením poľadecov vo snehu musia byť odstránené bez zbytočných odkladov v nevyhnutne potrebnom čase. Tieto závady odstraňuje ten, kto ich spôsobil v prípade snehu a poľadovice vlastník alebo užívateľ nehnuteľnosti, pred ktorou sa chodník nachádza. Pri znečistení miestnej komunikácie môže závadu zjadnosti povinný ten, kto takéto znečenie si nespôsobil. Ak tak neurobí, bude znášať všetky náklady spojené s odstránením znečistenia. Zároveň bude jeho konanie postihnuté podľa zákona 135.67 o pozemných komunikáciách. Keď poškodzovaní spôsobom môže spôsobiť zjazdnosti, je povinný ten, kto to spôsobil, uhradiť vlastníkovi, respektíve správcovi miestnej komunikácie všetky náklady spojené s uvedením miestnej komunikácie do pôvodného stavu. V tomto prípade môžeme dohodnúť sa s obcov inak, napríklad odstránením závady na vlastné náklady, poskytnutie finančných prostriedkov iných naturálnych plnení za účelom odstránenia závady. Paragraf 3. Zodpovednosť za škodu, ktorá vznikla užívateľom. Zodpovednosť za škodu, ktorá vznikla, je upravená v paragrafe 9a zákona číslo 161 zbierky o pozemných komunikáciách. Paragraf 4. Používanie miestnych komunikácií obec Dolnejovej stanovuje nasledovné kritériá používania a užívania miestnych komunikácií. Každý povinný zdržať sa zásahu do majetku obce spočívať z jeho znečisťovaní, poškodzovaní, znehodnocovaní. Obe, každý je povinný zdržať sa zásahu do telesa miestnej komunikácie a chodníka. V odôvodnenom prípade možné požiadať obec o povolenie na prekopávku, pričom je potrebné uviesť komunikáciu alebo chodník do pôvodného stavu na náklady žiadateľa. V podstate každý je povinný používať miestne komunikácie a chodníky v súlade s platnou právnou úpravou. Podruhé, nerešpektovanie týchto zákonných pravidel za sebou nesie zodpovednosť jednotlivých subjektov, najmä právo možnosť postupovať podľa ustanovenia paragrafu 22c zákona číslo 135.67 zbierky. Spoločné a záverečné podľa tohto nariadenia sú povinné postupovať všetky subjekty v ňom jeho účinnosti. Kontrolu dodržania VZN vykonávajú orgány samosprávy obce, starosta, obecné zastupiteľstvo a pracovníci obecného úradu. Zmeny a doplnky tohto VZN schváľuje obecné zastupiteľstvo. V ňom účinnosti tohto VZN
Komunikácia chodníkov sa zrušuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2000 o zjazdnosti a schodnosti miestnej komunikácie chodníkov. Bolo vyvesené na úrade 12.1.2012. Má niekto nejaké doplňujúce alebo nejaké otázky, doplňujúce návrhy, zmeny? Ak ste si všimli niečoho, čo nekorešponduje s tým zákonom. Pokiaľ nie, dám hlasovať. To je za to, aby všeobecné záväzné nariadenie obce Dolný Uhaj číslo 6/2012 o zjazdnosti a schodnosti miestnych komunikácií chodníkov bolo prijaté v takomto znení. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že VZN 6/2012 bolo prijaté jednohlasne.